Dnes si povieme niečo o človeku s pochybnou minulosťou, o Borisovi Kolárovi. Hneď ako ukončil rokovania s bankármi, sa s veľkou pompou ponáhlo nakrúti video o tom, ako on, záchranca Slovákov, vyrokoval odklad splátok hypoték a pôžičiek. Nezabudol podotknúť, že to všetko bude zadarmo. Neviem, či je Boris tak nekompetentný a nechal sa oklamať bankármi, alebo to urobil náschval. No, už dnes vychádzajú na prvú informácie o tom, že to zadarmo nebude. Že to všetko preplatíme. A jediný, kto na tom zarobí, budú banky. Poslanci Národnej rady zároveň schválili zákon, že banka vám oznámi to, že váš úver bude drahší až 2 mesiace potom, ako podpíšete odklad splátok. Pre koho sa to robia zákony? Pre Slovákov? Alebo pre banky? Vôbec nič sa nezmenilo, priateľia. Taká istá mafia, ako nám vládala doteraz, nám vládne aj nadalej. Títo gauneri sa nehanbia ožobračovať slovenský národ aj počas tejto pandémie. Ak by vládli vlastenci, zodpovední vlastenci, teda my, tak toto by sa vám nestalo.